Čaute všetci, moje meno je Vesmír a vítam vás u ďalšieho videa z hry Brawl Stars. Som na toto video veľmi zvedavý, nezabudnite dať like a odber a poďme na to. Tak za prvé áno, zmenil som si meno, lebo keď som pozeral, tak kosmov už bolo veľmi veľa, no Vesmír zase nebol žiadny, tak som sa rozhodol, že sa pomenujem Vesmír. A za druhé pripravil som si dneska opening megaboxov. Jak ste si mohli všimnúť, už som si 2 pripravil a pokúsime sa získať ten Hypercharge skin na Rika. No a teraz nepôjdem hneď otvárať megaboxy, ale pôjdem sem dole, dám si túto hru a pokúsim sa povyhrávať všetky tieto hry, čo tu sú. No, nechcem nejak zdržovať, tak poďme na to. Tak a som späť a jak môžete vidieť, všetko sa mi podarilo povyhrávať. No možno si hovoríte, prečo jedna hra chýba. Pretože to je posledná hra a keď ju vyhrám, tak získam aj ten prvý megabox. Tak, poďme na to. Go! OK. S nami Jessie Frank, s nimi Jessie Ems a Spike. Tak poďme na to. A strela do Ems. Aj do Spikea už. Mohla som zabiť tú Ems. Tak nič. OK, Spike, teraz späť. Yes! Prvý skill. Spike zabil Spikea. Dobre, teraz na Jessie. Idem na Jessie. S Frankom. Poď. Jessie ma zabila, ale Frank tam všetkých pozabíjal. Okrem tej Jessie. OK. Počkaj, niečo ma napadlo. Dám tu kaktus. Pre ochranu. A jak to urobíme? Musím to nejak dobre namieriť. Alebo Frank použije svoju ultinu. Dobre, idem zabiť Jessie. Poď. Ešte na... To si robíš srandu? Ja som do Jessie dal 3 strely a ani raz som mi netrafil. Počkaj, teraz je tu Hypercharge, ktorá tá Jessie má. Dobre, a zase ma zabili. Ty kokos, mňa už to úplne leze na nervy. Dobre, Ems nezavadzaj. Dobre, pokúsim sa im dať ultinu hore. Pozor, Spike. Hop. Dobre, je to tam. A ešte Jessie na ultina s Hyperchargeou dokonca. Kámo, vtedy tam bol 60% či koľko a teraz už 31, 24, 17 dokonca. Ty kokos. A už mám aj ja Hypercharge, tak pokúsim sa im dať hore. Pokiaľ ma zase nezabijú ako teraz, no. Nevýhoda je to, že Spike má strašne málo životov. No, ale teraz už im tam tú svoju Hypercharge dám. Dobre, Spike nezavadzaj. Ako z Ems to dopadne. A hop, jestli to tam. A keď som zomrel. Ešte Franková ultina. Ok, 8% už majú. Pozor, Ems a ešte tá tureta. Rýchlo. Poď, Ems, umri. Yes, je dole. Yes, ešte 6%. A ešte ďalšia tureta. Zase ma zabili. Preč, Jessie. Dobre, 7, 6. Rýchlo ešte zničme. 4, 3, 2, rýchlo 4%, 1. Yes, vyhrali sme, mali posledné 3%. OK, tak môžeme začať našim prvým megaboxom. Tak, poďme na to. Otvárame. 6, tam by niečo mohlo byť. 5, 4. OK, 3 gemy, pin a ešte player ikona. A môžeme sa vrhnúť na tieto 3, čo tu sú. OK. A otvárame prvý megabox. 5, no tam asi nič nebude. Blinky, XP doublery, player ikona a ďalšia player ikona, 3 player ikony, to fakt. Dobre, ďalší 7, tam určite niečo bude. 4 gemy ešte dokonca. Svieti tam 3. To čo je? Prehistoric Frank. Skin na Franka. OK, som rád.
A ešte pin na Franka. OK, toto bolo podľa mňa najlepší megabox zatiaľ. Posledný, tretí, 4, no tam asi tiež nič nebude. 1 gum, dobre, bolo tam niečo. A ešte pin Brawl Stars. OK, ale ešte stále nám jeden box chýba. Tak pôjdeme do shopu. Kúpim si nás 2 boxy za 80 gumov. Tak, je to v pohode úplne. Dobre, prvý megabox. No, hej. 3 gumy, OK, blingy. A playeriko na ďalšie, no. OK, a druhý megabox. Blingy, XP, coiny a 4 gumy, OK. OK, ale kde je ten... Tu je Hypercharge skin na Rika, Soveriegen Rico, neviem, ako sa to číta. A tu na všetky piny na ňom, ty kokos. Tak, poďme sa na neho pozrieť. Tak, kde mám Rika tu? OK, tá skin je strašne. A rovno si dáme nejaké piny na ňo. OK, dám si napríklad tento, alebo tento. Dobre, nechám si ten. Tento vymeniť za tento smutný, tento za tento nahnevaný. Ale tento je pekný. Tak si ho vymením za tento prvý, no. OK, no. Pekné. Mne sa ten skin dosť páči. Počkať, ale nemali by sme mať, hej, na ňo sprej, ne? Hej, veď tento by sme mali mať. Počkaj, ja som si ho zabudol dať. Vlastne ideme teraz s ním hrať. Môžeme si ho odskúšať. Ale v shope je niečo free. Tak, čo tu je? Áno, spray a playerika na toho Rika, no. OK. Ešte tá playerikona. OK. Tak to je všetko asi, čo? Aj no. Tak, môžeme ísť na to. Dáme si duo showdown a poďme s týmto superikom. Go! OK. Akože sú superi, ale ja s Mr. Pim všetkých pozabíjame. Otvárame prvý megabox. Ale čo sú toto vlastne? To sú nejaké blingy alebo gemy? To sú asi nejaké blingy, čo sa potom premenia na gemy a potom zase na blingy, no bla bla bla. No ale no, tu na prvý Gas a Dynamite. Dynamite je taký otravný, priznám sa. Dobre, Gas je dole. Ešte je Dynamite otravný. Dokonca už aj môj Mr. P je dole. Rýchlo, pozor, aby ma netrafil. Zoberiem si ho, tie Power Beach, čo to sú. A ešte ďalší Dynamite, tak ja idem preč. Ten peniac je strašne, no. Freebox, OK, nestižujem si. Čo sa to deje? To fakt nemá Wi-Fi. Dobre, idem na nejaké lepšie miesto. By to malo byť lepšie, no poď. OK. Pozor, ide Maxka a Dynamite, ten otravný, čo prišiel zase. Pájde prečo. Ešte Brock na strieľa. Neviem strieľať, priznám sa. Tam dáme svoje. Ona nás z ultinou, tak ja nech tiež z ultinou. A ešte Gačeta, rýchlo. Umri. Takže fakt ten Brock už skoro zomrel. Dobre, ideme na to, Mr. P. Teď. Dobre. OK. Už som 12-kový a je showdown. Dobre, ideme na to. Kto to je? To je tá Maxka a Dynamite. Hej, dobre. OK, oni dávajú 2 damage, pozor. Dobre, Dynamite už je dole. Maxka za chvíľu tiež. OK. Použijem ultinu a bum, tak nič. Ale polku som jej ubral, no. No už je obklúčená. Dynamite sa je narodil Gadgeta. Rýchlo, dobre. A ešte Dynamite. On fakt nevystrieľa s tým ultinou. Dobre, aj tak som ho zabil, bol strašne slabý a ja som tiež skoro zomrel. OK, ale dostal som nejaký ohnivý like. OK. Tak pre dnešné video by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like a odber a čaute na budúce.